Takže zdraví, tady v komentářům pár tezry 8, dneska to bude taká špecialitka, naposledy můžeš sledovat moje najlepšie skóre. Dostal jsem se medzi časom do top 300 na Slovensku. Mám tam nahratých vyše 80 hodin, tak už prostě hrávám to. Len videko z toho nebolo na streamikoch, to ešte býva. Novinka, prečo točím toto videjko, je tá, že dostal som od typečka polského takúto klávesicu na osu špeciálne. On to vyrába. Dohodli sme, že ja točím videjko, on mi jedno pošle. Plus, ak by si také chcel aj ty, dneska si zrecenzujeme, čo to robí vlastne. Tu máte ukážky na pozadí, keď som to rozbaloval, ako to vyzerá takto. Ak by si chcel také aj ty, môžeš si pozrieť stránku v popise. Dokonca vytvoril zľavový kupón, ktorý bude trvať mesiac, keď napíšeš veľkým caps lock on FIFKO, tak budeš mať zľavičku, čo je pecká vec, akože nech sa páči, môžete si zobrať aj vy. Dneska zrecenzujeme, ja vám k tomu dačo poviem, ako hrá sa mi s tým lepšie, musím povedať, že ako aj tie streamy sa mi vyťukávajú lepšie. Lepšie cítiš tie noty, jak keby. Zvykal som sa na to asi 2 hodiny, proste mal som nervy, že to je hovania, to nechcem, do koša to vyhodím. Lebo som zvyknutý na notebookovú klávesnicu maličku, že ak vidíš, proste to je ako z ozvyku. Ale keď si už zvykneš, tak to je potom paradička. Pekne to svieti, dobre to vyzerá, lepí to na podlahu. Vieš nastaviť aj svietenie, že svieti stále, chápeš? Takže podľa mňa pečička, ako ja si ja to užívam, húka to, strašne to húka. Po celej izbe to húka strašne, lebo to je, chápeš, mechanická klávesnica. Je tam ale nápis pro, teda to s teba dúfam, že pro urobí. Dáme si dneska nejaké mapky, ukážeme si skilla, ale typujem, že keď to točím, tak to až také dobre nebude, jednak občas to trhne, druhá, ak mám stresy pred vami, víte ako. Dáme si, tu mám takú moju kolekciu mapiek, ktorú chcem dať na full combo. Tu mám síce full combo, ale iba 94%, a chápeš, body sú za to, keď dáš lepšiu percentáž, tak skúsime zadať jednu mapku, hej. Ono dosť blbo sa mi vypráva, keď sa musím sústrediť na ten rytmus, chápeš. Teraz skôr si užívať tie ASMR zvuky, ťukaj do klávesnice. No, stresy a strach sa mi poťa ruky, keď to točím, chápeš, koľko máme, 96, dobre, môže byť. Fuj, ako slabá presnosť, takže 81 pp. Chápeš, stresujem tu, keď to točím. Ináč bolo to pustené z replayu, lebo keď som to hral, tak som to netočil kvôli FPS-ka. Dáme si ešte na spomienku, klasicky, flaklipičku s modom Double Time. Skúsime Double Time, on tak sprče, hej? Toto bude. Ne, ešte s tými 60 FPS, čo máme, keď točím.
tak ako... Toto má celkom sranda, dal som si double time, dvakrát rýchlosť, plus neviditeľné tie noty, teda celkom sranda, dvakrát som myslel ako... To by som tu musel veľmi dlho, aby som dal full combo. Ale len tak pre vaše oči, test tohto zariadenia je celkom pohode podľa mňa. Ak to mám zhodnotiť, hrá sa mi s tým celkom lepšie, proste keď tam toto môžem mlátiť pekne, tie streamy sa mi lepšie s tým robia. Aj držanie to má dobre, na to, že to furt odlepávam, prilepávam naspäť, teda pohodičke. Aj to svíci, pôvodne to má byť zelené, ale nejak to proste dolamil, takže mám fialové, ale to je jedno, aj tak to nevidíš, kde hráš. A teda ak si to chceš kúpiť, máš link v popise, aj s tým kodikom. Aký mám skin v popise, aký mám profil na osu v popise. Ľudia, osu sa mi celkom blbo točí, pretože jednak mi to seka trochu, lebo teraz sa mi update to Windows a všetko je na faka. Druhák, moc pritom nemám čo hovoriť, lebo sa sústredím. Takže možno nejaké challenge dáme v osu, možno vyskúšam konečne aj tie ďalšie mody, čo sú tu. A teda do mňa všetko. Ak sa ti páčilo, také brzilačky, máte pekne, ľúč sa s vami, pipko.